Čiže čaute! Vítajte pri dnešnom vlogu. Som tu iba ja sám, lebo Rondom je doma. Čiže natáčam ja sám vlog. A chcem sa s vami rozprávať. Chcem sa o vás rozprávať s lajkami a odbermi. No ľudia, máme veľa pozretí, ale máme iba 2 odoberateľov. Ľudia, to čo je? Čo je? Povedzte mi, čo to je. No povedzte mi, čo to je. Povedzte. Jeden dôvod, prečo nedávate odbery, keď si už pozeráte naše videá. No, aspoň lajky, ľudia, prosím. Lajky na videá, prosím, naozaj prosím. No, čiže chcel by som sa aj za Rondoma ospravedlniť, že za epizóda Happy Wheels bude iba 1, ale Rondom natočí aj ďalšie, nové, iné hry, napríklad tanky. A budú tanky a nie Happy Wheels. Čiže som tu sám, ale zajtra natočím vlog aj s 3 hostiami z McDonaldu. Čiže keď chcete, tak si pozrite Patrik Lehocký channel. Dajte si iba Patrik Lehocký a tam vám to ukáže. A pozrite si jeho video, no úplne zabité videá, naozaj. Poskakuje tam nejaká opica. No čiže naozaj dobré videá. Čiže ľudia, ja sa s vami musím lúčiť. Čiže čaute.